Už 900 rokov ubehlo od doby, keď sa do písomnosti dostali Drážovce. Obyvatelia tejto mestskej časti si koncom minulého týždňa pripomenuli výročie veľkou oslavou. Týmto dňom však predchádzala príprava, ktorej sa zúčastnilo takmer 100 ľudí. Už keď sme sa blížili k realizácii, tak pribudli komisie, ktoré spolupracovali s organizačným výborom. Tie komisie vlastne mali funkciu odbornú, že každá zastrešovala niečo iné. Tá príprava zapojila veľa ľudí. Cieľ bol aj spojiť ľudí, že aby sme nejakú spolupatričnosť začali znovu uvedomovať, ktorá sa postupne možno aj stráca. Oslavy začali slávnostnou omšou, nechýbala dobrá atmosféra a kultúrny program, o ktorý sa postarali najmä rodáci z Drážoviec. Skupina Inspirium, to sú zase ľudia, ktorí pochádzajú z Drážoviec, speváčka Mária Chrenková a Michal Chrenko a zase so svojimi kamarátmi, alebo teda tí, ktorí tvoria túto skupinu Inspirium. Potom máme strelecké legendy, to zase Drážovčania mali kedysi veľmi dobrých strelcov, ktorí získavali tituly v rámci republikových rôznych súťaží. Módnu show Editky Civáňovej, to je rodáčka z Drážoviec, s módnym návrhárom Robertom Bartolom. Módni návrhári predviedli originálne modely svadobných šiat. Nechýbala ani folklórna skupina Tradícia, ktorá vznikla v Drážovciach už v roku 1968 a pre divákov pripravila úryvok z drážovskej svadby. My ju máme spracovanú tak, ako bola, ako kedysi predbiehala. Deň pred svadbou, svadobný deň a po svadbe, keď už nevesta odchádza k tým novým rodičom, dá sa povedať k svokrovcom, no ale dávali sme len tú pasáž svadobného dňa. Predviedli rekvizity a kroje, ktoré boli typické pre Drážovce. Chceme zachovať tú líniu krojovú tak, aby aj tie ďalšie pokolenia teda vedeli, že ako sa v Drážovciach dakedy obliekalo. Daj sa deťom napiť vodu, Na tomto podujatí sa predstavila aj Drážovčanka, ktorá v týchto dňoch vydala knihu. Pri príležitosti výročia svojej mestskej časti sa ju rozhodla pokrstiť. Krstnou mamou nebol nik iný ako známa nitrianska herečka Daniela Kufelová. Všetko som bola taká v napätí a v očakávaní, že ako to dopadne, ale ja som veľmi šťastná, že sa nám to podarilo a že som mohla byť pri tom. A zvlášť akože som mala tú čest byť krstnou mamou knižky Zuzany Šedej, takže pre mňa to je veľmi príjemný pocit a začalo sa mi to páčiť. Pre mňa to bola premiéra úplne, že prvá aj na tom pódiu. Som prvýkrát stala pred takým veľkým publikom, aj keď som teda učiteľka, ale toto bolo trošku iné kafe, ako sa hovorí. Ale určite príjemné pocity. Ja som veľmi rada, že krstnou mamou je práve Daniela Kufelová. Obyvatelia boli so slávnosťami spokojní. Svedčí o tom aj naša anketa. Je to pekné vidieť veľa tej snahy tých ľudí, ktorí to organizovali, že urobili maximum, koľko sa dalo na tom programe. Pekná udalosť aj pre nás, čo obyvateľov. V podstate je to pekné. Páči sa mi to. Podľa mňa je tu veľmi dobrá atmosféra, vyšlo aj počasie, je tu veľa ľudí. Pre mňa je to príjemný. Oknom do minulosti boli aj svadobné fotografie Drážovčanov, ktoré boli vystavené v kultúrnom dome.